Dnes večer presne o 20.15 budeme spomínať s Martinom Hubom. O 21.22 Sylvester Stallone zabaví v komédii Oscar a o 23.10 spisovateľ Beaumont pochová svoje druhé ja. Na jednotke. Novinky z oblasti vedy a techniky. Čo nové nás čaká v blízkej budúcnosti a ako to môže ovplyvniť náš život. Zorientujte sa v možnostiach dnešnej doby. Tým všetkým vás prevedie magazín Klik. V sobotu predpoludním na jednotke. 102-krát unikol zo zajatia. Pozná každý peň i lesnú noru. Rád si z bohatých strieľa, aj keď nemá šípy. Teraz sa pohráme nočný strážca. A žiadna žena neodolá jeho šarmu. S môjim rozumom a tvojim talentom to bude iné. Vážený, oddaný, poddaný i veľactený králi. Prichádza hviezda šermúdskeho lesa, jedinečný Robin Hood. Sobotu podvečer na jednotke. Našli odvahu na stretnutia, ktoré dlho odkladali. Nájdite spolu s nimi stratené lásky a priateľstvá. Prijmite pozvanie do Pošty pre teba. V sobotu presne o 20.15 iba na jednotke. Prišlo to náhle a nikto to nečakal. Lili zomrela. Ona ma vychovala. Posledné želanie sa však musí splniť. Odveziem ju domov. Nastal čas vydať sa na cestu, aby na jej konci spoznala skutočnú pravdu. Moja mama žije. Návrat Lili. V sobotu večer na jednotke. Nechajte sa strhnúť tanečným divadlom Carmen a pozrite sa, ako si žijú finalisti Superstar Katka Koščová, Tomáš Bezdeda a Martina Šindlerová. To všetko iba v Extra. Extra. V nedeľu večer na jednotke. Eurovision Song Contest 2009. Veľké finále. V nedeľu presne 20.15 na jednotke. Krásu nezastavíš. Na novú voľbu kráľovnej krásy čaká 12 najkrajších. Lea Šindlerová, Lenka Kramolišová, Ivana Žáková, Eva Martinková, Diana Hagerová, Simona Silošová, Vladimíra Borguľová, Denisa Mendrejová, Katarína Slamková, Jasmina Alagičová, Silvia Kryžanová, Marcela Ševčíková. 29. marca spoznáme novú Miss Universe Slovenskej republiky 2009. Iba na jednotke. Na víťazku čaká exkluzívny Mercedes-Benz GLK. Hlasujte a vyhrajte luxusný zájazd do Kalábrie od cestovnej kancelárie Satur. Generálni partneri Mercedes-Benz, Oxis Capital a Diamonds International Corporation. Hlavní partneri Mary Kay, Danube Arena a CK Satur.